Dnes by sme vám chceli ukázať jednu krásnu aktivitu, do ktorej sa zapájame pri príležitosti Svetového dňa povedomia o autizme. Rozhodli sme sa pridať k hromadnému pokusu o vytvorenie slovenského rekordu najviac uviazaných modrých mašlí na plotoch zapojených materských škôlok. Možno je to maličkosť, obyčajná modrá mašľa, ale v skutočnosti má veľký význam. Je symbolom podpory, porozumenia a spolupatričnosti. S deťmi aj dospelými s poruchou autistického spektra. Aj my chceme priložiť ruku dielu a budeme veľmi radi, ak sa spolu s nami zapojíte. Stačí uviazať modrú mašľu, môže byť zo stuhy, látky alebo z čohokoľvek, čo máte doma. Každá jedna mašľa sa počíta. Spolu môžeme ukázať, že nám na sebe záleží, že si pomáhame a vytvárame komunitu, kde má každý svoje miesto. Ďakujeme, že ste tu s nami.